Čaute priatelia. Podľa toho, čo mám oblečené, asi je vám všetkým jasné, že patrí medzi veľkých fanúšikov Carlosa Vemelu a tak ako vy a ja vnímam to, čo sa deje okolo neho, tá razia, zatýkanie, obvinenie. Ja som začal Carlosa sledovať vďaka jeho obrovským úspechom, vďaka tomu, čo predvádzal v ringu, vďaka tomu, čo urobil pre československú scénu, vďaka tomu, čo o ňom rozprávajú bojovníci okolo neho, že všetká tá pozornosť, ktorá je na československej scéne MMA, je hlavne vďaka jemu a že sú mu vďační za to, že pritiahol túto pozornosť a zdvihli sa im tým pádom platy, pritiahol sponzorov. Proste urobil toho strašne veľa. Ja neviem, či má niečo spoločné s tým, z čoho ho obvinili, alebo nie. Keď má, posral si život. Keď nemá, jak to vymaže? Všetko toto, čo som teraz vymenoval, a primitívne komenty typu bol v modrom z neba, pomohol Cibulovi, áno, pomohol mu s tréningami, zaplatil mu ubytovanie. Povedzte mi, jak vymaže toto, čo sa okolo neho deje, keby sa aj dokázalo, že niečo také spravil. Za mňa je to veľký bojovník, myslím si, že si zaslúži veľkú úctu. Či to spravil, či to nespravil, je to jeho vec, je to jeho súkromný život, či si ho posral, či ne. Pre mňa zostane navždy legenda MMA, ja mu držím palce a verím, že sa to vysvetlí a všetko bude v poriadku. Takže držte mu palce a nehačte ho cez palubu len preto, že je nejaká mediálna bomba teraz. Čaute, os.